dodržiavali. Takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení cení hostia prítomné, vítam vás na dnešnom 22. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Veľkom Šariši. Vážení prítomní, z programu dnešného rokovania ste boli oznámení v pozvánke. Budeme teda hlasovať za tento program, ktorý vám bol predložený v písomnej podobe. Pani poslankyne, pani poslanci, kto je za to, aby sme schválili tento program, nech hlasuje teraz. Jednohlasne za. Sú nejaké pripomienky alebo doplnky na úpravu predloženú návrhu? Ak našej strany nie sú, pokiaľ ani z vašej konštatuje, že program bol rokovania je schválený bez pripomienok. Vážené poslankyne, vážení poslanci, budeme pokračovať v programe rokovania. Máme návrhovú komisiu a mandátovú komisiu. Do návrhovej komisie ako predsedu odporúčam pani poslankyňu Gálovú a za členov pána poslanca Žilku a pána poslanca Skálku. Sú nejaké pripomienky alebo doplnky predloženému návrhu? Nie, budeme teda hlasovať za to, aby komisia pracovala v takomto zložení. Hlasuje prosím teraz. Jednohlasne, pretože návrhová komisia bola schválená. Máme mandátovú komisiu. Za mandátovej komisie odporúčam zvoliť pani poslankyňu Kožarovú ako predsedničku a za členov pani poslankyňu pána poslanca Matého. Mandátovej komisie. A ešte pána počkajte, musím to správne rozložiť. Máme 3, 4, 6, 7, 8 a sme v 8, takže každý, že by bol. No, dobre, ja to bude dvakrát, dobre? OK, za členov pána poslanca ešte Mateva, pána poslanca Krofmana. Sú nejaké pripomienky alebo doplnky predloženého návrhu? Nebudeme teda hlasovať, to je za to, aby komisia bola v takom zložení, prosím hlasuje teraz. Jednohlasne, ktorý návrh bol schválený. No a navrhateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Rolikovú a pani poslankyňu Kožarovú, musíme nejak dvakrát to vypísť. A za zápisnicu určujem pani našu kolegyňu Eriku Kacínovú. Takže nám teraz volené komisie, aby sa udiali svoje práce. A pani poslankyne, pani poslanci, bude pokračovať podľa schváleného programu. A poprosím predsedkyňu mandátovej komisie o predloženie krátkej správy. Ďakujem. Vážení pán primátor, vážení poslanci, na dnešnom 23. zasadnutí Mestského zastupiteľstva prítomných 7, celkovo počtu 11 poslancov. Je teda možno konštatovať, že sme ako konštatovania schopní, vyšli sa ospravedlnili jeden direktor. Ďakujem pekne, ďakujem, že ste prišli a toho, že ste schopní. Viem, že každý mala nejaké osobné záležitosti, ale som samozrejme rád, že sme v dostatočnom počte. Ďakujem predsedkyni mandátovej komisie za predloženie krátkej správy. A môžeme teda pristúpiť k ďalšomu bodu rokovania a tým je bod 4 informácia o doručení písomného odkladenia pána Dušana Bieleho. Pán Dušan Bielý bol aj pozvaný samozrejme a svoju možnosť podľa toho, čo vidím, nevyužil, ale nevie trafiť na tento úrad, aj keď tu bol svojho času zamestnaný. Nech sa páči, pán Káš, máte slovo. Ďakujem. Mesto Veľký Šariš po kadinskej udalosti spojenej s náhodným požiarom do komunity realizovaných verejných obydlí v lokalite Torpačská v iných godinách 19.2025 zaavizovalo verejné vyjadrenie občana Dušana Bieleho. V tejto udalosti ide okrem iného verejný výhľad, ktorým parafrazujem, zamestnankyňa mesta Janka Stepaníková manipuluje s romskou komunitou 30 rokov a riadi finančné toky určené pre osobitných príjimateľov, pričom mnohí z nich nikdy nevideli svoje peniaze. Mesto akceptuje akúkoľvek vecnú kritiku, na ktorú má každý občan právo, avšak uvedený výrok podľa názoru mesta môže uvieť neznalého diváka, respektíve čitateľa, vyvolať do nekalých praktikách, ktoré protiprávne konanie zo strany mesta, respektíve zamestnankyne mesta Janky Stepaníkovej. Uvedený výrok zaznel vo videu na platforme YouTube a šírenom redakciou internetového spravodajstva Press TV a internetovej stránky krajiny.sk pod článkom s názvom Video a povrch vyplávali nové informácie podľa požiaru Veľký Šariš. Mesto sa voči danému výroku ohrazuje a vníma ako úmyselné šírenie nepravdivých tvrdení a im spôsobilo privodiť komunálne hodnosti práva dlhoročné zamestnankyne mesta, ako aj poškodiť dobré meno právnickej osoby, teda mesta. Nepravdivosť už až absurdnú zvedenou výroku poskytujú zákonných kontrol príslušného úradu práce, kedy sa stalo obdobie ani v jednom prípade nebolo zistené pochybenie zodpovedných osôb vo vzťahu k uplatňovaniu inštitútu osobitného príjemcu v zmysle zákona o pomoci núdzi spôsobom tvrdených občanom Bielým. Za účelom nápravy zákonného stavu mesto zastúpenia do takej kancelárie adresovalo občanovi Bielemu a sekundárnej redakcii Press TV výzvu na upustenie od neoprávneného zásahu v formu
odstranenia videa, predmetných výrokov a zároveň písomné ospravedlnenie za nepravdivý výrok. Ako reakcia na uvedené bolo zo strany občana Dušana Bíleho doručené ospravedlnenie usnení podľa prílohy k tomuto materiálu. Zo strany redakcie Press TV došlo k odstraneniu článku a videa ich webovej stránky, ako aj platformy YouTube. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pane poslankyne, páni poslanci, my sme tú tému si aj na pracovnom takom stretnutí ešte svojho času samozrejme veľmi intenzívne prešli, lebo bolo to pre nás aj v tom čase veľmi vstupoval na vec, ktorá sa nás bytostne dotkla, nielen ako keby vecov, ale samozrejme aj našich zamestnancov. A voči takémuto útoku sme si samozrejme potom, čo sme sa v prvom rade zaoberali tým, aby sme čím skôr odstranili následky toho požiaru, vyriešili vôbec tú situáciu z hľadiska bývania a tak ďalej. My sme začali potom samozrejme zaoberať aj tým, čo sa medzi tým dialo. A bolo nás to, samozrejme, tak ako je napísané, že my sme sa voči tomu veľmi vysoko a ostro vyhradili, pretože je to téma, ktorá je veľmi citlivá a bolo podľa mňa aj zneužité to, ako momentálne bola v tej chvíli situácia. A dovolím si tvrdiť, že to, čo pozná aj našu kolegyňu, ktorá tu za nami sedí, pani Jakubce, pani Kovar, ktorá tu už desiatky rokov pracuje bez nejakých výtiek, ale bez nejakých, povieme, následkov nejakých pochybení, ktoré by indikovali z nejakých orgánov, ktoré chodia kontrolovať jej agendu. A práve z osoby, ktorú poznáme, ako sa Bíleho, nás to o to viac ešte nejakým spôsobom zabolelo, ale sa to úplne dotklo. Dotklo sa to aj mesto, ale znamená mesto, že aj mesto nejakým spôsobom v súvislosti s inštitútom nejakého osobitného priestoru vôbec dopustí, aby takáto vec vznikala. Ale nechajme, ako by som povedal, že emócie odzneli, emócie boli za nami, my sme využili všetky právne nástroje a tak využijeme v každom jednom prípade, ktorý sa ešte bude opakovať, ale v prvom rade, ak máme za to, že naši zamestnanci alebo aj mesto koná a súľade s zákonom, alebo že nie sú tam nejaké vážnejšie alebo nejaké nezrovnalosti, tak v takomto prípade poskytne aj mesto ochranu aj svojich zamestnancov, tak to bude vždy aj do budúcna. Je to signál, ktorý musí jasne odísť, lebo nemôže nám nejaká osoba takúto formou v rámci svojho nejakého, neviem, verejnej pozornosti klamlivo šíriť veci. Je pritomná aj pani kolegynka, Janka sa pani Kovar, ktorá sa samozrejme tiež dotýka. Preto je to materiál Mestského zastupiteľstva, pretože ospravedlnenie veroval a pán Dušan Bílý aj vám na vedomie, tam viete v tej hlavičke, že vážne Mestské zastupiteľstvo. Takže nie ste tam individuálne ako poslanci, ale ako orgán, ako Mestské zastupiteľstvo a je to tu dané na to, aby bol to aj taký signál voči všetkým, ktorí dali zneužiť tú situáciu alebo si vôbec nejakým spôsobom začnú vymýšľať veci, ktoré majú osočovať mesto a jeho zamestnancov. A to nedopustíme. Chcem sa opýtať, či máme nejaká nejakú krátku reakciu na to. Nech sa páči. Ospravedlnenie, písomné ospravedlnenie, ktoré došlo určené primátorovým Slovenským zastupiteľstvu a nejakým pani, ktorá sa volá Janka Štepaníková. Takže nie je to ospravedlnenie moje predmety. Takže naďalej trvám na tom, že sa mi ospravedlní. Ja to beriem to a akceptujem, máme tu dve roviny, ako ty ako osoba, samozrejme mesto, to sú dve rozdielne veci, ktoré sú sa mestom prepojené, ale akceptujem aj tvoj názor a to sa bude ešte ďalej riešiť do túto osobou. Dobre, nie je k tomu potrebné nejakým spôsobom ďalej riešiť, aby to tu reálne zaznelo. Ja vás to prosím, ak sa chcete niečo k tomu pozrieť, niečo sa k tomu viacej opýtať, alebo viacej objasniť, alebo vysvetlila ten, o čom je ten osobitný príjemca, že vy to veľmi dobre viete. To, že ešte niekoho máme na to, aby vôbec prežil, máme byť za to vystý, že držíme na tých životách, chcem povedať, že určitý spôsob poriadku na to, aby žili do ďalšieho mesiaca. Ináč to ani kratšie neviem povedať, ale asi takto. Takže sú nejaké otázočky. OK, poprosím, že dáme uznesenie. Tam ho zoberieme na to. Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši berie na vedomie písomné ospravedlnenie občana Dušana Bíleho za šírenie nepravdivých informácií. Ďakujem pekne. Sú nejaké pozorujúce návrhy. Myslím, že nie je prvýkrát hlasovať za to, aby sa schválili teraz opäť na vedomie, hlasuje teraz. Jednohlasne, že návrh bol schválený. Ďakujem pekne. Veľmi dôležitým bodom dnešného zasadnutia je samozrejme samotný záverečný účet za rok 2024, schválenie, prerokovanie stanoviska hlavného kontrolóra. Takže vážené pani poslanky, vážení pani poslanci, budeme teda pokračovať bodom 1 a to je stanovisko hlavného kontrolóra v súvislosti návrhu záverečného účtu za rok 2024.
Pán Malý, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem, pán primátor. Vážené mestské zastupiteľstvo, jednou z úloh hlavného kontrolóra podľa zákona o obecnom zriadení, ktoré sú presne ako určené konkrétne, je vypracovať odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu mesta pred jeho schválením v mestskom zastupiteľstve. Stanovisko bolo vypracované na základe zverejneného aj doručeného, teda to si dostaneme v mailovej podobe, ako náhle sa zverejní návrh záverečného účtu, mám možnosť si vyžiadať ďalšie podklady a mám prístup aj k ekonomickému softveru ako v rámci mesta. Pod záverečným účtom sa rozumie také nejaké súhrnné spracovanie údajov, ktoré charakterizuje rozpočtové hospodárenie mesta za predchádzajúci kalendárny rok, povinnosti zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Konkrétne v paragrafe 16 odsek 5 je určené, čo minimálne musí obsahovať. Návrh záverečného účtu mesta Bratislava preukázateľne obsahuje rozpočet mesta, bilanciu aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu, údaje o hospodárení príspevkových organizácií, máme teda jednu, prehľad o poskytnutých dotáciách pri jednotlivých členení, údaje o nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti, mesto nemá podnikateľskú činnosť, hodnotenia plnenia programu mesta a taktiež návrh záverečného účtu obsahuje aj informácie o výške výnosu z poplatku za rozvoj a jeho použití, čo vyplýva z VZN o miestnych daniach. Čo sa týka overenia účtovnej závierky a jeho rozpočtového hospodárenia auditorov, mesto si dalo overiť účtovnú závierku a teda túto povinnosť si splnilo, neboli tam zjavne nejakým spôsobom nedostatky, takže nebolo nič vytknuté. Čo sa týka zverejnenia návrhu záverečného účtu, je to povinnosť z mesta zverejniť návrh rozpočtu, ktorý sa platí aj o návrhu záverečného účtu najmenej na 15 dní pred rokovaním, ako na úradnej tabuli a na webovom sídle mesta. Táto podmienka bola splnená. Návrh záverečného účtu bol zverejnený od 10.6.2017. Čo sa týka vysporiadania finančných vzťahov mesta k subjektom, ktorý je riaďovateľom a k štátu a tak ďalej, tak to bolo vysporiadané jednak čo sa týka rozpočtovej organizácie a príspevkovej organizácie služieb. Robí sa formulár vzájomných vzťahov, čo sa týka nejakých nedočerpaných prostriedkov, tie boli v roku 2025 a 2024 vrátili na účet. Záverečný účet obsahuje informáciu o poskytnutých dotáciách, mesto poskytlo dotácie len pre právnické osoby a je to dokonca, bolo to predmetom kontroly materiálov v bode 10.2 je aj moja správa o výsledku kontroly. Samotné plnenie rozpočtu návrh záverečného účtu teda musí obsahovať, musí byť v takomto plnení, to znamená musí obsahovať plnenie bežných príjmov a bežných výdavkov, plnenie kapitálových príjmov, kapitálových výdavkov a údaje o finančných operáciách. Takú rekapituláciu uvádzam na strane 4 tabulky číslo 1, kde je tam schválený, upravený rozpočet čerpania výkazov, to znamená podľa finančných výkazov a podľa návrhu záverečného účtu. Je rozdiel medzi finančnými výkazmi a návrhom záverečného účtu v sume 25 000. Jedná sa o dva kapitálové transfery, ktoré z nášho účtovného ekonomického programu neboli potiahnuté do finančných výkazov, čiže nejaká taká chyba, kde nejakým spôsobom bolo nedosprávne zaškrtnuté, vykazovať, nevykazovať, takže musíme vykázať nie k finančných výkazov, ale skutočne z reálnych transferov, ktoré boli zaslané pre technické služby, pretože je tam ten rozdiel 25 000, čiže tak ako je návrh záverečného účtu, tak sú aj brané teda výsledky z mojej strany. Za rok 2024 boli celkové bežné príjmy, budem hovoriť len v tisícoch bez zaobslužovania 8 350 000, bežné výdavky boli vo výške 7 756 000, prebytok bežného rozpočtu vo výške 595
výdavky 3 099 000, výsledkom bol schodok 2 086 000. Výsledkom celkového hospodárenia mesta bol schodok 1 493 000. Súčasťou rozpočtu sú aj finančné operácie. Príjmové boli vo výške 2 689 000, výdavkové finančné operácie vo výške 580 000. V rámci príjmových finančných operácií medzi najväčšie položky bolo teda zapojenie úverov vo výške 2 332 000, jednalo sa o dvojdielny úver na nákup pozemkov na lokalite Peterica a ďalej to boli úvery environmentálneho fondu, bolo úverenie Matická škola a refundácia nákupu hardových kontajnerových nosič a tých kontajnerov. Na strane príjmov ďalej boli ďalšie zdroje ešte v rámci príjmových finančných operácií zapojenie rezervného fondu, sú to 43 000 a takých našich zelených peniazí, to je zapojenie finančnej náhrady za výrobu stromov vo výške 176 000. Na strane výdavkov to boli oplatky úverov vo výške 280 000. Návrh záverečného účtu samozrejme podrobne v svojich prílohách vo výkazoch uvádza jednotlivé plnenie príjmov a čerpanie výdavkov, takže ja už nejakým spôsobom tak podrobne neuvádzal. Je to v nasledujúcom bode. Čo sa týka celkových bežných príjmov za rok 2024, tie rástli o 5,11%, bežné výdavky rástli mierne vyššie o 3,51%. Uvádzam v tabulke nejaké výsledky prehľad, transfer, ako sa to vyvíjalo. Ja mám údaje, aj keď niekto zo zaujímavosti chcel až do 2007, takže skutočne tak, ako sa nás porastli na príjmy, ale rastli na aj výdavky. Tak ako sú to neuveriteľné čísla, ale na druhej strane ešte aj výdavky. Sú tu opravnené výdavky, lebo aj školstvo nám išlo výrazne hore, počtom žiakov, tie výdavky tam rástli, takže možno, že aj keď objemovo to išlo neuveriteľne hore, ale stále ten rozdiel, ktorý má mesto na tie svoje ďalšie aktivity, stále nie je až taký veľký, ako by mesto potrebovalo. V návrhu záverečného účtu, čo vás najviac zaujíma pri tvorbe peňažných fondov, keďže mesto máme rezervný fond, tak sú vylúčené na to účelovo určené finančné prostriedky, ktoré neboli vyčerpané v roku 2024 vo výške 590 000. Pričom najvyššia suma je tam vlastne nedočerpaný zatiaľ transfer kapitálový z plánov obnovy na výstavbu materskej školy vo výške 47 000. Tak odporúčam teda ešte k týmto vylúčením vypočítať ešte dve položky, respektíve jednu úpravy, a to je finančnú zábezpeku od firmy Ecoprim verejného obstarávania výške 8104 a poplatok za odpad je tam vylúčený a po výške zostatku na bankovom účte, tak tam odporúčam vylúčiť do výške rozdielu medzi príjmami a výdavkami, čiže ešte o nejakých 18 000. Spolu teda odporúčam tú tvorbu rezervného fondu znížiť teraz o 22 000 a uvádzam to tu aj číselne. Čo sa týka bilancie aktív a pasív, ktorá hovorí vlastne o aktívach mesta, celkový majetok mesta, mesto vyjadrení sa blížil 25 miliónov, ale za rok 2024 porastol o takmer 3,9 milióna, ale teraz rastie aktíva na rastie pasíva. Čiže to znamená, rastie na výrazne úvery, aj dlhodobé záväzky, to sú tie úvery z environmentálneho fondu, a takisto aj krátkodobé záväzky, to sú práve nedočerpané transfery. Návrh záverečného účtu obsahuje údaje aj o našej príspevkovej organizácii technických služieb. No a ja len na záver môžem teda v zmysle paragrafu 16 odsek 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčiť mestskému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu mesta Veľký za rok 2024 výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad, to znamená, že na tie úpravy. Ďakujem pekne za stanovisko za finančnú komisiu. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu Veľkom Šariši zobrať nariadenie stanovisko hlavného kontrolóra.
Ďakujem pekne. Pani poslankyne, pani poslanci, ja sa prvom rade poďakovať pánovi hlavnému kontrolórovi, že venoval to, čo nám nebude svoj čas, ale dopodrobne sa venoval záverečnému účtu tak, ako aj po iné roky. Samozrejme, dobrou správou je to, že sme v druhom roku druhýkrát po sebe bez výsad, bez pripomienok je schváľovaný záverečný účet. Roky predtým tomu tak reálne nebolo. Hovorí to skôr o tej prehľadnosti, čistote predkladaných materiálov aj po dodržiavania si nejakých základných zákonov, ktoré sa na vôbec na záverečný účet samozrejme vzťahujú. A tie nedostatky pri tvorbe záverečného účtu boli v podstate len tie tvoje, ktoré ako navrhol pán hlavný kontrolór vyňať práve to zabezpečenie podmienky, ktoré bolo možné z verejného správania alebo zmluvného dielo, pretože nemôže súčasťou rezervného fondu a samotný rozdiel medzi tým, koľko nás sme vyzbierali na komunálnom odpade, koľko nás samotne stali, lebo to musíme ľuďom vrátiť, lebo je to určitá vec, ktorá majú nárok ako kreditor. Je to dokopy 22 000 eur a mimo toho nemal pán hlavný kontrolór nič závažnejšie, čo by stalo za úvahu, aby bol pripravený záverečný účet s jeho stanoviskom ako s nejakou výhradou alebo pripomienkou. Samozrejme, najbližšie 3 ďalšie body sú o záverečnom účte, takže ak chcete možno pýtať o niektorá téma, vaša otázka bude mať presah aj ku správe nezávislého auditora, samotnému záverečnému účtu ako takému. Či sa pýtate teraz pri stanovisku hlavného kontrola, alebo potom by to návazalo, v podstate stále sa točíme okolo tej istej témy, len z pohľadu hlavného kontrola, z pohľadu auditora a potom z pohľadu mesta a teda vášho spolete. Nech sa páči, môžete sa pána hlavného kontrolóra pýtať na predloženom materiálu, nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Myslím, že je to jasne vysvetlené. A tak ako povedal, samozrejme rastie nám aj príjmy, aj podielové dane, školstvo, že to, čo všetko bolo povedané. Škoda, že sa nerozpára úplne tak krásne ten rozdiel medzi na to, že ten prebytok samotný, na to, čo môžete aj vy schváľovať, ale myslím, že ho otočíme v takých obrátoch, ako bolo správne. Dobre, ak nie je nikto, rozprávu môžeme predložiť návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Štadiši berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu záverečného účtu mesta za rok 2024. Ďakujem pekne. Sú nejaké domienky? Nie budem teraz hlasovať, za to, že sme uvedeli materiál, ktoré uznesenie schválili, som hlasuje teraz. Jednohlasne postupujem návrh bol schválený. Ďakujem pekne. Ideme k tomu tiež veľmi podstatnému, a to je správa nezávislého auditora a samotné schválenie záverečného účtu. Pán Udaj, nech sa páči, Miro, máš slovo, poprosím predložiť materiál. Ďakujem pekne. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladáme správu nezávislého auditora za rok 2024 a návrh záverečného účtu Mestského Štadiš za rok 2024, a to v zmysle príslušných ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh záverečného účtu mesta Veľký Štadiš za rok 2024 bol zverejnený na verejnú diskusiu v zmysle príslušných zákonov. Čo sa týka verejnej diskusie, neboli obdržané žiadne pripomienky do verejnosti. K návrhu uznesenia mám teda dve poznámočky, keď teda budete predkladať návrh na uznesenie, potom si môžete čisto povedať. Vyplývajú teda zo stanoviska hlavného kontrolóra dve čísla alebo dve sumy, ktoré sú v celom návrhu uznesenia alebo mali by sa teda zmeniť a mali by ste hlasovať o úprave. To je asi všetko. Dobre, poprosíme teraz stanovisko finančnú komisiu. Komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie ako celok so zohľadnením stanoviska hlavného kontrolóra. Ďakujem. Nejaké iné veci alebo nejaké otázočky komisia nemala tú návrhu záverečného účtu? Myslím si, že nie. Pokiaľ nezávislý nebolo ani o tom nič, žiadna informácia. Takže ďakujem pekne. Pani poslankyne, pani poslanci, je tu priestor, samozrejme materiál obsahuje samotnú správu nezávislého auditora, ktorá je v prílohe, samotný návrh záverečného účtu a samotný návrh uznesenia, ktoré je rozdelené na 3 body a hlavne ten dôležitý ten bod 3, ktorý musíme ešte teda opraviť o tie údaje, ktoré aj pán hlavný kontrolór poukázal. A to si prejdeme potom samozrejme, ak si spoločne prejdeme záverečný účet, respektíve ak máte nejakú otázku k záverečnému účtu, máte tam všetko jasné v štruktúre, ktoré zákon diktuje zverejnené tak, ako to bolo minulé roky, tak ako ste to v minulosti samozrejme mnohokrát urobili.
Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, môžete sa zapojiť do mojej strany. Prešli sme si to spoločne aj na pracovnom stretnutí, prešli ste si to na komisiách, tie jednotlivé úkony realizujeme poznáme, ste skoro všetko, okrem toho, čo zo zákona vyplýva, ste všetko schvaľovali vy, takže dobre, ja si myslím, že sa môžeme prehodnúť teda ku návrhu úpravy tohto uznesenia, ktoré je potrebné platiť. Poprosím teda predložiť ten návrh, aby sme pochopili, na ktorých bodoch potrebujeme opraviť tie čísla. Ďakujem pekne. Čiže, áno, je. Presuny sa budú opravovať. Čiže máme návrh uznesenia, máme bod B a v trojke nebude 324 763,38, ale 302 862,20. 302 862,20. A potom v C-čku odrážke, ktorá sa volá zostatok nepoužitého poplatku za odpad, tam je 4873,60, sa nahradí sumou 18 669,98. Peršia. 18 669,98. Máme to rozstredíkovať. Dobre, pani poslankyne, poslanci, ak nikto do rozpravy, ďakujem, ukončujem rozpravu, prosím teda predložiť návrh uznesenia, zakomponovanie tejto zmeny. Nemusíme čítať celostu, iba predloženom znení s týmito dvoma pripomienkami, ktoré Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši po A. Berie na vedomie správu nezávislého auditora za rok 2024. Po B. Schváľuje záverečný účet mesta Veľký Šariš za rok 2024, pričom došlo k zmene v bode 3. Schváľuje tvorbu rezervného fondu vo výške 302 862,20 eur. Po C. Určuje, že primátor mesta Veľký Šariš je oprávnený vlastným rozpočtovým opatrením vykonať zmenu rozpočtu mesta Veľký Šariš, ktorá vyplýva z záverečného účtu mesta Veľký Šariš za rok 2024, časti vylúčených z účelovo určených finančných prostriedkov z dôvodu ich zapojenia do rozpočtu mesta Veľký Šariš, a to nasledovne v predloženom znení, ale v bode zostatok nepoužitého poplatku za odpad sa mení suma na sumu 18 669,98 eur. Ďakujem a zvyšok je podľa predloženého znenia. Pani poslanky, pani poslanci, sú nejaké vaše návrhy na úpravu alebo zmenu predmetného návrhu uznesenia? Ďakujem, ak povie teda všetko jasné na nám sedí, tak môže teraz vystúpiť hlasovanie, poprosím teda vážne pani poslanky, pani poslanci, budeme schvaľovať návrh uznesenia pod bodom A, B, C, tak ako bolo prečítané, ktoré zároveň návrh uznesenia schválili, prosím hlasuje pre nás. Jednohlasne konštatuje, že návrh bol schválený. Chcem poďakovať celému ekonomickému oddeleniu, pánovi Mladomu, za všetkým, ktorí sa spolupodiali na príprave záverečného účtu, ktorý bol schválený aj odporúčaný pánom Mladomu bez výhra, schválený auditorom a reflektuje našu čistotu alebo aj vôbec vedenie toho účtovníctva na požadovanej kvalite, tak aby bola vypovedná hodnota. Ešte raz ďakujem pekne. No a prídeme k ďalšomu bodu, a to sú rozpočtové opatrenia, neviem, bodu 6.1. Máme základnú školu, potom 6.2 technické služby, potom samotné mesto, vydám pani rejžerku základnej školy a pani Luka, nech sa páči, odozdám slovo, ktorý pôjde 6.1 vo veci základnej školy. Dobrý deň, ďakujem pekne, vážení poslanci. Základná škola predstavila na schválenie návrhu do rozpočtu školského klubu detí. Na základe prihlášok do školského klubu detí bude prekročené maximálne počty detí registrujúcich 6 oddelení. Ako 1.9. teda chceme otvoriť 7 oddelenie školského klubu detí a chceme dôvod vydaného finančné prostriedky na vstup vychovateľky univerzity pedagogických asistentov vo výške 695 eur. Chcem vám pripomenúť, že v septembru môže byť 8 detí dole, čo
prípade, keď som zničila ten úver na 50% a prebytočné peniaze sa týkali na ich 7% zvýšení platov, ktoré prichádzal z 1.9. a to s pánom Okorom by sa možno dodatočne spravodlivé. Ďakujem. Ďakujem, pani Telka. Takže je to jasné, že sú odpovedať novej žíry SKD z narastajúceho záujmu aj počtu žiakov je nutné reflektovať, že financovanie týchto vecí ešte stále ide za samosprávami, nie je to z rozpočtu štátu, že je nejaká veľká debata na pozadí, že sa to má stále meniť, ale z tejto chvíli tomu tak ešte nie je, tak musíme reflektovať tú požiadavku na otvorenie 7. oddelenia SKD. Pani Telka, môžem o to povedať, aký je výsledok z hľadiska prijatia nových žiakov, potom ako boli a koľko žiakov mal navštívať vo všeobecnosti základnú školu? Otvárame 3 prvé ročníky, v podstate ten posun je stále, ale na 3 ročníky áno teda máme, posun je stále kvôli tomu, že ešte prebiehajú vyšetrenia psychologické, tie deti vyšetrenia logopedické a tie deti nie sú uzavreté, kde teda pôjdu, či do Zastupiteľskej, či idú do Prešova a do Priamského, čo ma teda veľmi mrzí, že v tomto období ešte takéto veci vyriešime. Ale to je No, je veľa, to môže nie, že problematické, ale taký, že vlastne nemáme prijať tieto deti, ktoré po nejakom psychologickom alebo etickom vyšetrení ešte nie je odporúčané. Aj keď dokonca je zákon tak postavený, že ak na tom rodič trvá, tak škola ho musí prijať, aj napriek tomu, že má zle nejaké výsledky z týchto hodnotení. Takže keď stojí slovo rodiča je nás odborníka, takže... Áno, ale máme obrovské problémy s tým, že dieťa prichádza, v materskej škole vedia, že má nejaké postihnutie a prichádza k nám teda v júni a my sa snažíme rýchlo vybaviť ešte vyšetrenia, ktoré nepatria k nám a že dieťa momentálne postihnutie typu C, typu B, to je ťažké mentálne postihnutia. A my sa snažíme z septembra to ukázať, aby sme vedeli, kde ide, aby nám nečkádali do faktickej chvíli, a sa potom trápili aj minulý rok. Jasne. Dobre, to bolo také, ale to som možno nejaké číslo, že ako s akým pracujeme, že tie 56 detí. A po iné roky to bolo minus? Stále po 60. Dobre, ďakujem pekne. Informácia pre vás, pani poslankyne, aj pani poslankyne, pani Telka. Máme za sebou vlastne vybratie projekčnej firmy, ktorá bude robiť prvú fázu do overovacieho štúdiu, ten prístavy, Venslavy a tak ďalej. V týchto chvíľach by mala byť najbližším objednaná a začala by sa na to pracovať, takže si vedeli v tejto súvislosti. A ďalším krokom je dopravný projekt verejnej organizácie dopravy. Ktorý by mal objednaný počas leta. S tým, že bude nadväzovať aj na to, že sme vlastne rozprávali so znalcom dopravy vo veci zjednosmernenia a určitých ulic v rámci sídliska a riešenia parkovania, zmeny organizácie dopravy a tak ďalej. A do toho je nahnutý pohľad na základnú školu, či je vhodné tam meniť aj smer jazdy, bude od jednosmernej, akože to ťa by sme troška mali aj širší nadhľad nad tým, ako vôbec by mali tie všetky cesty na sídlisku vyzerať a byť dosmerňované. Moja Telka, či pamätá, keď vyhrali jeden rok súťaž v dochádzaní do školy na bicykloch, tak práve im ten neziskový sektor z Bratislavy a robili štúdiu a navrhli na zlepšenie obchodne dopravy okolo školy by malo byť práve riešené v tom, že by mala byť jednosmerka. Ale to sme, treba to vyhodnotiť, ale sme to aj znalcovi za úlohu, aby vôbec, či to je reálne, aby sme potom mohli na to vôbec reagovať. Či tomu bude, to je skôr otázka, na ktorú budeme mať odpoveď odborníkov, či áno, či nie. Ale dnes sme počuli zase, že okolo stanice je jednosmerka. To nám, to nie je jednoducho, ale má to širšie súvislosti. Máme by si mali informáciu vo veci toho. Zároveň sme pozvali na jednom osobnosť, tiež štátneho tajomníka ministerstva školstva vo veci možno riešenia spolufinancovania ešte určitých technických nedostatkov, ktoré škola má, hlavne tých statických, aby nám pomohlo nájsť nejaké zdroje na riešenie týchto vecí. Takže ešte nám všetko sa bude počať aj do štátnych tajomníkov na mieste. Dobre, nejaká otázočky ku pán Rešpán. Ja som chcel pani Telka hovorila, že do dôchodku by tak chcela dožiť stránky, ale teraz nie jej namontovať ešte bráničku, tak je tam. Jedna verzia odchodu do dôchodku moje konečnosti. Hej, ale že by sa chcela dožiť toho, že by tá stránka dostali tam bola, keď pôjde do dôchodku. Ale ty teraz... Nie, bo teraz dôležité bezpečnosť detí. A v tom teda musí pomohľadné schváľovať. Takže vrátiť si ganičko, dať bezpečnosť. Ukazuje to stránku, že nás teda
projektanti, dvaja projektanti, nález, štátne stavovník, že budeme dosť intenzívne teraz spolu riešiť, dokonca aj skôr sa začnú práce na záhradnej ulici, na vodovodnou kanalizáciu, to sme nechávali počas školských prázdnin, aby to sa nedotklo žiakov, že budú nejaké obmedzenia, ale hovorím, že riešime si to dajme. Ďakujem pekne. Sú nejaké otázky ku uvedeniu ŠKD o rozpočtovom opatreniu, je to jasné. Ďakujem pekne. Dôvody ináč z toho zvyšovania platov, ja verím, že to bude nakoniec tak, že štát reflektuje a to ŠKD a školskú veda len nám zaplatí, že príde ich navýšenie, ktoré je momentálne v istom našom rozpočte neráža. Prístup bol, že to bude takto. Samozrejme, učiteľi ako takí sú zástupy na tomto, ale tie, ktoré sú naše kompetencie, v tejto chvíli ešte nie sú, ale riešim sa to. Dobre, ďakujem pekne. Ukončujeme rozprávu, prosím, zloženie vlastne stanoviska. To sa neopýtal program komisiu, a keď si lebo videl, že pozitívna bola, tak... Komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu rozpočtu. Ďakujem pekne. Ukončujeme teda rozprávu, poprosím teda návrh uznesenia. Predsednička. Pomôžem vám aspoň nejaké, viem, že toho materiálu prezervajú, už je toho veľa. Môžem ja teda, nech sa páči, návrh Mestského spolkom Šariši schváľuje návrh na zmenu rozpočtu